Začneme zatmelením obočia tyčinkovým lepidlom a pomocou špachtle si ho poriadne uhladíme. Aby nebolo lepkavé, zapudrujeme ho púdrom SFX Powder a následne zakryjeme korektorom Gotcha Covered. Zmiešame si bielu a modrú krémovú farbu a natrieme na celú tvár. Pomocou modrej krémovej farby si tvár vykonturujeme a pleť si zapudrujeme opäť púdrom SFX. Tieňmi z paletky NYX Ultimate si prehlbíme kontúry. Ako highlighter som si zvolila očný tieň Prismatic Shadows Glass Slipper. Pomocou Full Throttle Shadow Sticks si nakreslíme vyšší záhyb oka a roztieňujeme ho s tieňom Hot Singles Ultraviolet. Na pohyblivé viečko opäť použijeme očný tieň Glass Slipper a spodné viečko vykreslíme s rovnakou Full Throttle Shadow Stick, ktorú sme použili do záhybu oka. Spravíme si čiernu dlhšiu linku z Epic Ink Liner a nad ňu ešte jednou pomocou Vivid Bright z linky Vivid Sapphire. Nad vnútorný kútik si s glitter primerom nalepíme priesvitné trblietky s odleskami. Modrú Vivid Bright linku si potiahneme ešte do záhybu oka. Po nanesení maskary si dáme na vnútornú linku bledomodrú ceruzku v odtieni Baby Powder. Načrtneme si obočie a to následne vykreslíme tekutým rúžom Liquid Suede v odtieni Jet Set. Opäť som si vytvorila špeciálne umelé riasy, tak, že som na NYX riasy On Another Level nalepila strieborné pásiky. Na lička si nanesieme výraznú ružovú licenku z paletky Sweet Cheeks. Na rôzne miesta na tvári si s bielou tekutou linkou nakreslíme malé bublinky a bodky a opäť miestami nalepíme glitre. Na pery použijeme rovnaký tekutý rúž ako na obočie Liquid Suede Jet Set a na stred pier vklepeme Duo Chromatic Highlighter v odtieni Twilight Tint. Bielo-modrú farbu si potiahneme aj na dekolt a modrou si vykontúrujeme kľúčne kosti. Všetky kontúry si opäť zvýrazníme modrými tieňmi z paletky NYX Ultimate a rozjasníme s tieňom Glass Slipper. Na záver si nakreslíme pár bielých bodiek a nalepíme glitre. Opäť si lepidlom zatmelíme obočie a zafixujeme púdrom SFX Powder. Pomocou húbky si nanesieme na čelo dve vrstvy latexu a servítky. V strede si špachtlou servítku odlepíme a prilepíme si ju nižšie na nos, aby sme docielili efekt širokého nosa. Latex so servítkou si nanesieme aj nižšie na nos. Tak a teraz je čas na umelú plešku. Okraje si prilepíme lepidlom, zahladíme a prechody zjemníme latexom. Pomocou latexu si nalepíme guličky vaty a mušle. Po uschnutí si latex prepudrujeme, aby sa nelepil. Opäť zmiešame modrú a bielu krémovú farbu a nanesieme na tvár aj plešku. Na vnútornú časť pohyblivého viečka si dáme Jumbo Pencil v odtieni Black Bean a zafixujeme čiernym tieňom Primal Colors Hot Black. Na vonkajšiu časť použijeme fialový tieň z paletky NYX Ultimate. Následne si naň vklepeme pigment NYX Metallic Velvet. Fialový tieň si potiahneme až ku spánkom. Tvár si rozjasníme bielou krémovou farbou a vykonturujeme modrou, fialovou a čiernou. Okolie plusgierov si fľakato vytieňujeme s Jumbo Pencil Black Bean a modrými a zelenými tieňmi z paletky NYX Ultimate. Teraz si na hlavu nalepíme zrezanú plastovú fľašu. S čiernou krémovou farbou si nakreslíme spojené nosné dierky. S pomocou Epic Ink Liner si nepravidelne vybodkujeme niektoré miesta a nakreslíme uši. So štruktúrovanou húbkou si dáme na hlavu žltú a zelenú krémovú farbu, ktorá bude pôsobiť ako plieseň. Pridáme čierne stekance. Aby plusgiere pôsobili infikovane, vyfarbíme ich žltou a zelenou farbou. Na pery použijeme Liquid Suede v odtieni Oh Put It On a Liquid Crystal Liner Crystal Onyx. Teraz si už len opäť urobíme ďalšie plusgiere, netypicky vykonturujeme krk, dáme šošovky, urobíme čierne slzy a máme hotovo. Znečisťovanie vôd patrí ku globálnym ekologickým problémom. Najväčším používateľom a zároveň aj najväčším znečisťovateľom vody je človek. Voda je kľúčom k životu na Zemi. Správame sa, ako by jej zdroje boli večné, no nie je to tak. Uvedomíme si to včas?